Ako tretia v poradí prichádza na rozhovor Barbora Franeková. Jej šaty vytvorili v módnom dome Chloé. No Barbor, čo, bojíš sa zvierat? Bojím, strašne. Čo hovoríš na kone? Tak mám pred nimi rešpekt, ale nie je to až také zle. Tak ja ťa teraz poprosím, aby si dala tú škrabošku dole. Prekvapená? Nečakala si tak... Kone. Ty nevidíš kone a pod kapotou kone nič? Aha, tak ste mysleli. Koľko to má koni? 370. Myslíš, že to je dosť na jednu finalistku Miss 370? To dosť. Ideš do toho? Idem. Ešte si dávajú ďalšie kolečko. To je neuveriteľné. Ja som si myslel, že to bude pomalšie. Tak, a teraz mi rozprávaj, aké to bolo. Dobre, sa mi to páčilo celkom. Prezraď mi, kedy si sa ty najviac bála? Na začiatku. Na začiatku, pri tom odpichu prvom? Áno. A kedy najviac kričala? V podstate nekričala skoro vôbec, pretože stále hovorila, ja mám bolavé hrdlo, ja nemôžem kričať. A nehovorila, že pomalšie. Chvíľu, áno. Aj ťa obchytávala? Nie, ja som videl stále ruky pred sebou, takže je to OK. Vzdávala sa. Príjemné prekvapenie? Áno, príjemné. A dúfam, že to bolo aj príjemné prekvapenie pre divákov, aj tuto pre Barborku číslo 3. Prosím vás, Barboro, tohle je pro vás příjemný překvapení? Áno, som si to užívala. Vy jste si to užívala? Áno. A neměla jste pocit nebezpečí? Spočiatku áno, ale neskôr už nie. A prosím vás, to by bylo i normálně, nebo je to daný tou motivací, že to je v soutěži Miss? To by bolo aj normálne. I normálně, Áno. čili kdyby někdo s vámi takhle jel běžně po silnici, tak vy byste byla šťastná? No tak po diaľnici nie, ale... Ale strach nemáte, že by se třeba to autíčko převrátilo, nebo něco nenapadlo? Nie, lebo to bol skúsený šofer, takže... No to som on mu tak dôverovala. vypadá, to on tak vypadá, víte. Vy studujete Vysokou školu práva, že jo? Áno, Myslíte si, že to má na Slovensku cenu? myslím si, že áno. Jo?